nemám s touto odbornosťou nič spoločné. Absolútne nič. Moje vzdelanie neodpovedá, nekoriguje s tým, čo tu jednáte. Ale ja som vyrastal v obci Ruské na Gazdovskom dvore. Do svojich 20 rokov, než som odišiel z domu, som gazdoval a som chodil do toho lesa, starali sme sa o tento les. Vám toto nič nehovorí. Ja som s koňmi chodil orať, siať, drevo sme zvážali. Poznal som štátnych lesákov, ktorí sa o tento les starali. To, čo tu povedal pán Nejmet, ich zasluha je, že tieto lesy sú také, ako sú, aj keď sú zničené, to si povedzme tiež pravda. Ale chcem vám povedať niečo iné. Chcem vás doslova vyzvať, aj keby sa to nemalo robiť, ale pravda je taká, nenaleďte týmto ľuďom. Nenaleďte. A poviem vám prečo a poviem vám aj dôkaz. Tak. Hovorilo sa tu v úvode, že rozprúdi sa ekonomika a turizmus. Keď sa v 85. roku postavila priehrada, ľudia sa vysťahovali, všetci povedali, že sa to urobilo dobrovoľne, ľudia podpisovali a tak ďalej. Není to pravda. Skúsili niekto nepodpísať a našli sa takí, čo aj nepodpísali, tak dostali vyvlastňovací rozkaz. My sme prišli o rodný kraj. Zbytočne. Obec Zvala, obec Ruské a mám také, že obec Smolník sa vôbec nemali sťahovať, ale lepšie ľuďom kopnúť do zadku a nestarať sa o nich. Keď neveríte, prečítajte si z roku 2008 zastavovacovú štúdiu vyššieho územného celku. Tam hneď v úvode to máte napísané. My sme sa vôbec nemali sťahovať. Lebo tam bude turizmus, bude ekonomika, ľudia budú pracovať. Není pravda. Pozrite sa. Situácia je taká, že sa tam nadspali takéto organizácie, počúvajte dobre, takéto organizácie, rozšíril sa Národný park, dali sa tam najvyššie stupne ochrany prírody. Konkrétne celá Starinská dolina je v 3. stupni ochrany prírody. Je v 3. stupni ochrany prírody. My tam nesmieme nič robiť. My tam chodíme ako trestanci na vstupky. Počujete dobre, ja na svoj súkromný pozemok musím mať priepustku, lebo idem cez priehradu. Cestu nám nepostavili tak, ako bola plánovaná. Prečo nie? Kto mne má čo zakazovať, chodí na môj súkromný pozemok. Ja sa musím niekomu preukazovať. Ale Poliaci môžu prísť autami, kde len nechcú. Oni nepotrebujú žiadnu vstupku. V 3. stupni ochrany a výšom je akýkoľvek zákaz činnosti. To, čo oni tu hovorili, v praxi to značí tak, že vyhlási sa, ale oni vám ešte nepovedali konkrétne detaily tohoto. Treba to čítať aj pomedzi riadky, nie len v riadkach, ale aj pomedzi riadky, čo to prakticky obnáša. Už od 3. stupňa ochrany prírody je zakázaná akákoľvek činnosť, výstavba, ja neviem, všetkoho možného, proste nesmiete obhospodarovať les, pôdu, nič proste. Hej. Toto je konkrétny dopad aj v našej doline. Sice robí sa to, ale podľa zákona by sa to nemalo. Ak sa príjme nový zákon o ochrane prírody, tak sme skončili úplne. Ale my náš kraj chceme oživiť. Naopak, teraz sme spracovali a je v štádiu rozpracovaný návrh vyňatie Starinskej doliny z 3. stupňa ochrany prírody a znižiť na chránenú krajinnú oblasť zaradenú do 2. stupňa ochrany prírody. No, ja som ešte zabudol jednu vec, pardon, sa ospravedlňujem, lebo mám toho trochu viacej. My sme v roku 2008 založili občianske združenie súkromných vlastníkov nehnuteľností, ktorého robím predsedu a robím predsedu poľovníckeho združenia v obci Ruské a snažíme sa prinávrátiť život naspäť do našej obce, nie takýmto spôsobom, ako bol niekedy, ale samozrejme iný spôsob, aby sme my, pôvodní obyvateľia, poskytli nejaký turizmus, rekreáciu, ale nie rekreáciu, turizmus a oživenie tohoto kraja. A nie týmto spôsobom, ako títo pani tu robia. Dokonca za túto činnosť, chceli sme tomu dať nejakú hlavu a pety, aby to nebolo proste divoké, ako je to teraz, tak sa na nás podalo trestné oznámenie s tým, že sme si